Toto je zápas, ktorý asi som si myslel, že dopadne všelijako, ale Bayern už vyhral nad Leverkusenom 3-0. A poďme si pozrieť. Jackson gól, konečne aj sa dokázal presadiť v tom Bayerne a Gnabry dal gól, aj Bade, ale čo robil Kane? A Kanea dali na lavičku. A ja som pozeral, že prečo je Kane na lavičke, však nemal náhodou hrať? A Kanea dali na lavičku a namiesto toho, aby dali Kanea, dali Gurrielero. Neviem to vysvetliť. A prosím vás, vysvetlite mi, čo robí Leverkusen. Ten Leverkusen sa mi už moc poslednú dobu strašne nepáči, moc mi to nepasuje tam u nich. Slabší tým je to, už taký nejaký bol silnejší, dobre si pamätáš, aký bol tým Leverkusen v roku 2023, ako nie, v sezóne 2023-2024. Sa mi to vôbec nepáči a myslím si, že aby som Leverkusen trošku uprel, aby išli späť na svoju víťaznú rolu. Mal tam ostať Frimpong a mali tam ostať tie posily, čo tam mali. Sa pozrieme na to a pozrite sa, jak to povypadávalo. Nič sa nedá robiť, ale poďme na do pozitívne správy. Bayern je prvý a ani jeden jediný bod nestratil. On stále vedie plno jednej tabulke a keď sa pozrieš na Leverkusen je aktuálne 5. a 17 bodov má. Jak môžu s takýmto tým, jak môžu mať 17 bodov, ale nevadí. Snažia sa, vedia sa aj bez tých posúdok, ktorých povedať silných nedajú dole, ale keby dali dole, tak dajú. Keď sú ďalšie takéto nedy, ktoré nás dali like, follow a podpor ma.